Vyrastal som v jednej dedinke v Indii. Nemali sme tam žiadne moderné vymoženosti. Elektrinu, cesty, ani vodovod. Po základnom vzdelaní rodičia nechceli, aby som išiel študovať. Rozhodol som sa utiecť z domu a dokončiť vzdelanie. Zaumienil som si, že budem mať lepšie postavenie v živote. Bolo to veľmi ťažké. Získať vzdelanie by nemalo byť také zložité. Som veľmi vďačný, že dnes je v mojej moci pomáhať iným, najmä deťom. Pomáham viesť školu. Tie deti nie sú z privilegovanej vrstvy spoločnosti. 20 000 ľudí žije na malej ploche. A tie deti sú skutočne bezmocné. Ich rodičia nemajú takmer nič. Svoje deti nemôžu nejako podporovať. Chcem pomáhať najmä deťom, aby mali lepší život. Deti chcú jedlo a vzdelanie. Dospelí chcú mať zdravotné a finančné istoty. Som šťastný, že cez podnikanie s Forever im môžem dopomôcť k vzdelaniu, jedlu a ako sa dá. Som veľmi rád, že som sa rozhodol pre Forever. Som na to hrdý. Úplne mi to zmenilo život. Môžem tým ľuďom pomôcť, aby sa mali lepšie a mali lepšie postavenie v živote. Som Sunil Gupta. Verím v silu vzdelania, v silu lásky. Verím v silu Forever. Som zafírový manažér a som Forever.